Takže čaute, ja mám dneska vítam pri novom videu. Dneska vám ukážem moje štúdio, takže štúdio tour a ukážem vám môj setup, moje veci, čo tu mám a rôzne také veci, tak poďme na to. A ešte predtým by som vám chcel povedať, že mi určite musíte dať like a odber pre ďalšie takéto časti, takže poďme na to. Tu mám takéto LED svetlo, takže LED pasík. Tu mám príľby, také ocenenia, orla, možno je to asi taký orol, vyrezaný z dreva, mušlu, mňa ako som bol babetko, pohojdáme, la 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 la, jeba. Takže tu mám skateboards teda a meč. Tak a teraz poďme na tieto, čo mám dole tu v týchto poličkách. Tu mám CR7 voňavku, puky HK Nitra, keď boli majstri predminulú sezónu, bučeka, trošku ho napravíme, lebo je nakrivo. Tak. Potom autičko, ktoré som poskladal z lega, samozrejme podľa návodu. Potom tu mám hrad nitriansky, keďže bývam v Nitre, takže logické, že nitriansky hrad. Tak poďme ďalej. Tu dole pod tým mám fotky také, rampu na skateboardy, takže na fingerboardy. Tu mám mňa vyrezaného na dreve, takže tak. Potom tu mám šípky, fingerboardy a starú PS2, takže tak. Potom tu mám nejaké hry, nejakú hru futbalovú, zub, dinosaura, tu takto môžete vidieť. A podpisovú kartu HK Nitra, ktoré mám aj s podpismi, takže tak. Tu mám nejaké panáčiky z Marvelov, alebo čo to vlastne, aké to je. Tu mám reprák, nožík a takúto rampu a pokladničku. Tak. A tu bol asi spojiček všetko, jak sa na to kúkam. Potom hore mám obrazy, celý tým, čo sme sa fotili. Seba, čo sme sa fotili, Cristiano Ronaldo obraz, Kašika obraz, tak. Potom tu mám lopty dve, bránku hokejovú, ktorou si niekedy chodím strieľať s hokejkami, práve čo tu uvidíte. Potom svoj vlastný skateboard. Potom tu mám plagát Ronalda, nástenku môjho obľúbeného, tu mám také, neviem, to je z plechu, taký obrázok z plechu, Pita Wrighta, nábojne, že šípkaristu. Potom tu mám terč na šípky, ktoré mám tu a ďalšie mám vnútri v tomto púzdre. Potom tu mám šiltovky, potom tu mám takýto obraz, plagát skôr HK Nitra. Potom tu mám takýchto plíšákov ryby, teda žraloka, sumca a šťuku alebo zubáča, kapra, ďalšieho, posteľ, na ktoré má bordel. Ale ťažko sa mi border. Dobre, necháme to tak. Proste, nie. Bordel, tak, už mi to doplo. Potom tu mám takéto, čo som si vyrobil v škole, Haaland, CR7 ako Cristiano Ronaldo a Mbappé a takýto obraz s očkou. Potom ideme na tú stranu. Potom vám ukážem aj môj setup, takže najlepšie nakoniec. Tu mám nejakú skrinku,
nejaké vecičky, školskú tašku, veci na ryby. Potom tu mám skriňu, takúto, kde mám dresy a tu mám veci také na oblečenie. Proste poznáte to. A teraz môžeme ísť na ten môj setup, takže poďme na to. Tu je takáto stolička gamerská. Zatočníme, jeba! Potom tu mám Playko, P4, ovládač na ňu, obrazovku, na ktorej to Playko hrám. Už ste mohli vidieť video, na ktoré som bral FC24, presne na tomto setupe. Potom tu mám hry na PS4 a tu mám veci, bordel a tak. Potom tu mám takéto osvetlenie, slúchatka a môj setup. Takže toto je môj setup, môj počítač, moja myška takáto podsvietená, klávesnica podsvietená a môj kanál vám teraz idem ukázať. Môj kanál, keď som vydával toto video, presne toto, tak som mal 4 odoberateľov. A teraz po tom videu mám 9 odoberateľov, takže 5 odoberatelia mi pribudli, takže to sa veľmi teším. Ak by ste chceli, aby som mal ešte viac odoberateľov, tak mi určite daj odber a like na toto video a my sa vidíme pri ďalšom videu. Takže čus, čau.